slávnostnom zasadnutí obecného zastupiteľstva Veľkých Tyránov. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeim! S láskou a úctou vítam medzi nami našich prizvaných hostí. Je pre mňa veľkým potešením, že vás môžem privítať v tomto slávnostnom okamihu v obradnej sieni obecného úradu. Želám vám veľa síl pri naplnení plánov, ktoré ste si do ďalších rokov predsavzali. Nech sa váš ďalší život skladá z radostných okamihov, aby v ňom bolo miesto pre pestrú kyticu milých spomienok, do ktorej sa možno dostane i tento okamih našej slávnosti. Prajem vám veľa zdravia, životnej iskry, lásky, potešenie z najbližších a ľudí blízkych vášmu srdcu. Eljött a díjak átadásának ünnepi pillanat. Nem kell találni, aki gondolja, csak írni. Köszönöm szépen.